Tak konečne som sa dostal k tomu videu, čo som sľuboval. Takže mám tu toho robota, ktorého som vytvoril. Tak poďme si v rýchlosti ukázať, že na čo to je dobré. Akože je to podľa mňa super mega, ale stále nie je to nejaký holy grail, ktorý proste všetko na 100% spraví za vás a vy nemusíte nič. Tam je dôležité si uvedomiť, že on funguje, keď trafíte smer alebo trafíte range v tom smere. Ako náhle trafíte, že je úplne opak, tak samozrejme bude stop loss. Ten si viete nastaviť, takisto ako aj target, takisto aj risk. Proste tieto veci si manuálne nastavuje človek, ale všetko ostatné vyráta automatický robot. Tuto vidieť, že funguje to tak, mám ho tuto na tejto chart a zatiaľ neukazujem nastavenia, ale viem sa s tým hrať, nastaviť si, normálne kliknem, posuniem stop loss, posuniem take profit a ono následne všetko tuto prerátava, aký bude gap, koľko lotov, expand gapu, protismere, všetko vyráta. Nič netreba nastavať. Keď chcem ísť napríklad opačne, že teraz to je nastavené na long, chcem ísť na sell, tuto napravo nastavím, kliknem sell, ono sa to všetko prehodí, stop loss je hore, TP je dole. Žltá je entry aktuálne. Samozrejme aj to si viem nastavovať, že chcem si dať čakajúci nejaký, že napríklad stop loss dám sem nad high, entry sem, TP nechám a ono preráta. Tak, 81 tikov, koľko lotov, koľko max pozícií a na základe toho potom obchoduje, ale treba dať, treba aktivovať, activate stlačiť a on potom čaká na tú pozíciu, na tú, ktorá máme nastavený ten pending order. Keby chceme hneď otvoriť na tej pozícii, kde to je, tak proste no toto som teraz zistil vlastne live, že keď chcem dať teraz tej aktívnej, tak akože mohol by som posunúť to niekde sem, ale stále to už berie ako nejaký čakajúci, takže toto nie je dobré. Takže to budem musieť takú malú chybičku opraviť, ale keď to načítam znova, tam mi to dá na tú aktuálnu, prehodím to na sell. Dobre, teraz to je dobré. Posuniem to. A teraz tej aktuálne by som dal aktivovať a ono spustí sell. Teraz to mám na 30 minútovke, aby to bolo také prehľadnejšie, ale ináč to použijem na 5 minútovke. Nemá to na nič vplyv, len proste 5 minútové sviečky tam mám a tak mi to je lepšie. Toto je ukážka na deme. Áno, nie je to na live účte. Ale teraz k tým nastaveniam. Spravil som to tak, aby človek musel minimálne toho nastavovať, lebo tam bolo strašne veľa nastavení. A tuto dole je taká sekcia, kde treba nechať vždy zapnuté na automatický výpočet. A ešte čo treba nastavovať a riešiť je TP stop loss, to je 300 týkov, 100 týkov. Samozrejme, potom si to vie človek prispôsobiť podľa tých čiar, kde to presne konkrétne potrebuje. Toto je len tak, aby to zobrazilo nejaké čiary na grafe. Takže to tiež nemôcť nemeniť. Tuto dole sú je maximálny risk, že 2%. V dolároch to netreba nastaviť, lepšie to je v percentách. Tento gap ráta zo štvorhodinového ATR-ka. Je to 15% toho ATR. Mne to vychádza tak, že 15 alebo 10% je tak ideálne. 15 je bezpečnejšie, sú to väčšie gapy. 10 je trošku menšie a teda tým pádom skôr sa aktivujú tie pozície. Od koľkej pozície sa spustí pruning? Pruning je taká funkcia, že
keď máme nejakú pozíciu, ktorá ide do mínusu, tak robot, ako náhle je nejaká pozícia ďalšia v poradí, od tretej to je nastavené tu, to v takom profite, že dokáže pokryť tú stratu tej najstratovejšej, tak ich obidve zatvorí a v minimálnom pulse, že 5 dolárov. Tým pádom dosiahne to, že nikdy sa nedostane nejaká pozícia do nejakej veľkej straty, že by bola veľmi ďaleko, ktorá sa už nedá zatvoriť. Takto ich on postupne čistí a otvára ďalšie nové pozície. To je taká špeciálna funkcia. Potom tu máme, že vieme prehadzovať, že či chceme iba buy alebo sell. Keby dáme jednotku, tak je to sell. Ešte aj tu sa to mení. A toto som spravil tak, že na tom čarte vieme prepínať buy, sell. Iba tlačidlami. Takže toto potom netreba nastavovať. Potom sú tu ešte nejaké celkové zisky, straty, ale toto platí pre manuálne nastavenie. Keby sme vypli tento automatický výpočet, tak si vieme tuto meniť hodnoty, výpočet, že manuálny gap nastavíme presne, že neviem, 50 tikov, počet úrovní a počet pozícií v jednom smere, ale úprimne, teraz keď som to dal na tú automatiku, tak toto vôbec netreba nastavovať. Takže toto je k tým nastaveniam, tak v rýchlosti. Proste dáme to na graf, to EA, vlastne necháme tie nastavenia defaultne, jak sú iba a podľa seba si už nastavíme finál TP, finál stop loss. Že napríklad chcem sell, posuniem, niekedy to tak ujde, treba to tak potiahnuť a nechať, dobre. TPčko je tu, boom, vyrátalo mi, no, momentálne je veľká volatilita, 187 tikov, dosť veľké tie gapy. To je na tej 30 minútovke, no tak jasné, lebo keď je stop loss 490 tikov, tak to tak bude. Ja som zvyknutý na tú 5, tamto lepšie vidieť. Alebo nie, že lepšie vidieť, ale neviem, proste tam sa mi to, keď znížime ten stop loss, tak už je to menej. Aj ďaleké TP máme, ale tak máme tam, teraz sa to riadne rozbieha. Proste, ale keby som chcel, tak akože teraz to nenastavím, určite by som mal skôr už niekde, keby chcem shortovať, tak entry už tu, už by bol aj target a tam to vychádza už sú menšie rozdiely v tých gapoch, takže tam by bral už pozície. Ale hovorím, dá sa to rôznym spôsobom využívať, či na tej 5 minútovke, na 30 minútovke, proste keď bude väčší time frame, tak väčšie budú tie gapy, keď si dám väčší stop loss, väčšie TP. Keby som to chcel raz z nejakých swingov, že sme celkovo long, tak proste nastaví to väčšie tie gapy. Ale teraz poďme si to nejako ukázať. Dal som tu tento tester, aby sme si mohli, že ja som nad tým rozmýšľal, jak to spraviť, že keď posiela tá AI to nejaké bias, či to nejak podľa toho nejak nenastavovať. A jak sme mali tieto posledné tie dni, tak povedzme začnem túto týmto, že napríklad 25. marec, tak tam ráno, ja to tu mám otvorené, to bolo, ráno som posielal, že to je long, keď vyberie túto Asia Lao 86, 85, 86, 85 po tej prvej sviečke londýnskej, to je tu. Stop loss niekde pod toto a targetovať chceme, tak dávam target, že nech to je 1 ku 3, že to je, alebo 3 ku 1, pardon, že nech je TPčko 3R. Takže keď nastavím nejaký stop loss, takže tomto tak, že dáme long,
To máme 25. Hop. Aha, tu sa mi zmenilo ja, pardon. Ešte raz, že som si to všimol. Dobre, takže hodnota 86,85, vstup. Tu musím nastaviť aj presnú hodinu, že kedy to má vstúpiť, aby to proste bolo vtedy, keď, keď to mal byť ten vstup. Ostatné 120 tikov stop loss, 360 tým pádom je target, lebo to je 3R. Mám to automaticky, nech to vyráta a mám nastavené, že cieľový zisk je 1%. Mám to tak, že mal som to tak, že 2% nech mi to robí denne, ale teraz to mám, že bezpečnejšie a istejšie je to, že 1%, že to spraví na deň. Takže dáme OK. Ideme si to pustiť, takže to bola táto situácia 25. marca. Vybrali sme Asia Lao, tam mi to tam tá AI poslala. Po výbere niekde vstup, to bolo tuto po tejto sviečke. Takže tuto mi to niekde zoberie, to uvidíme na grafe teraz. Tak to dáme. Teraz mi to otvorí. Toto trošku nastavím. Teraz sa s tým nebudem veľmi hrať, že dávať ten grid preč. Tuto teraz uvidíme, že keď to vôjde do tej pozície, ktorá začína od polnoci. Ale my máme ten hop, dobre. To sa moc zrýchlilo trošku. Tu sme mali nastavenú tú pozíciu 86,85, 10,30 to bolo nejak, 10,11, ale to je posunuté, takže náš to bolo proste o hodinu menej. Tu vidíme, že vyrátalo 71 tikov, gap, 4 pozície max na 0,01 na tomto účte demo, risk 2%. A teraz vlastne on začne otvárať tie pozície, zobere prvú pozíciu na nákup, áno. Na ďalšej ho zavre, zobere profit, vráti sa, znova pozíciu. Tu máme ten stop loss presne pod týmto low, jak sme to chceli. A tu máme target, to je 3 ku 1. Nejakých 120 tikov je stop loss, áno, 360 je TPčko. Teraz to znova trošku pustíme. Keď to nechám takto, tak to pôjde strašne pomaly. Ale keď to zase rýchlym, tak to preletí. Nedá sa to tu nastaviť nejako medzi tým nič. Ale proste chvíľku to nechám, nech vidíte v realite, že to zoberie nejakú alebo zatvorí nejakú pozíciu. A on tam aj nastavené, že zvyšuje tie loty, ale keďže to je len stále kvázi na entry, tak nemal prečo zvýšiť. A keby aj tak táto prvá tuto, ktorú zobralo teda A, je za 0,02. No keď má 1x1,2, tak tam nevie navýšiť o menej ako týchto 0,1. Takže tu sme, drží pozíciu, tuto pekne ukazuje, že floating koľko sme mínus, $17, zatvorený už je 6,90 dolára. Celkový, aký máme, tuto vľavo hore, kde má myšku. Tu ukazuje aj, kde je finálny TP, momentálne už 400 tikov, stop loss už len nejakých 70, maximálny risk v najhoršom prípade, keby dá TP, tak je minus $40. A, takže uvidíme. My máme nastavený, že percento je profit a vtedy zatvorí všetko. Teraz to už tuto zatvorilo, aha, tu bol ten pruning, zatvorilo jednu aj túto najhoršiu a hneď zavrelo tu ďalšiu do plusu. Dobre, poďme to trošku zrýchliť asi. Bum, posunúť jedna zatvorená, nová otvorená a proste na týchto všetkých pozíciách on zatvára a otvára automaticky pozície. S tým, že maximálne môže byť otvorené 4 pozície. To vyratal. Viac nemôže, lebo potom by to išlo do väčšieho risku. A to nemôžeme. Takže nemôže otvoriť, že 10 pozícií v mínuse alebo 10 pozícií naraz. Max je 4. To vyrátalo.
Takže tu máme zatvorené $26, floating je minus 3, takže ideme ďalej. Ide, zatvára, otvára, už sme 45 pluse. Teraz to dáme ďalej. Bum. Target. Pozrieme si tu report. Takže 81 to je 0,8% plus pri drawdown bol 0,39% iba. Takže to by bol prvý nejaký obchod z jedného dňa podľa toho. To zatvoríme. Teraz poďme napríklad 26. Ja som si pripravil tie templatey, aby som to nemusel túto zdlhavo zadávať, že kde to bolo, ako to bolo. Takže 26. to bolo tiež long, nastaviť cenu, TPčko stop loss, ktorý by tam bol, dať to 3 ku 1, všetko ostatné nechám tak ako je, nič nemením, dám OK. Ešte tu, aby sme si to pozreli, toho 26. To bola táto situácia, tam sa mi zdá, to bolo to, kedy Lukáš dostal stop loss, tesne. Ja som to tam zobral a mi to išlo a bolo to, keď si to pozriem, že keď to posielala AI 26. o 9. ráno, tak tam bol long a stop loss 91,05 dala. A to je presne, že to je niekde tu. Áno. No a ja som tam proste dal, že 90 tikov bude stop loss, lebo to tak vychádzalo na tých 91,05. Musí to spustiť a 270 je target, čo ani možno asi nebolo. Áno, nevydá. A tu teraz uvidíme, čo to spraví, že môžeme mať aj väčší target, ale môže nám to zatvoriť v pluse a skončiť, lebo dosiahneme ten 1% plus. Takže zmeniť dátum ešte, aby som nezabudol. Start. Dobre, vyrátalo nám max 5 pozícií. Ja ešte musím nám otvoriť. Dobre, už sme tam, už to aj zrýchlo riadne. 54 tikov je gap, max 4 pozície. To je presne tu nám to otvorilo na tých 91, keď si to pozrieme. 91, to je niekde tu. Táto londýnska, 91, to bolo to IL-ko vlastne, do tohoto SPčka. 91 a z toho, hej, túto bol stop loss 91,05. 90 tikov, takže vráťme sa naspäť. Začal otvárať longy, tu máme stop loss. Poďme ďalej. Zatvára. Už sme $78 plus, floating je $11. Teraz nastavilo aj, jak to vyrátavalo, tak minimálny bol 0,02 lot. Takže poďme ďalej. Tuto sme nedostali stop loss, ale už nám posunulo, lebo sme sa dostali do profitu väčšieho, tak nám posunulo stop loss hore vyššie. Dobre, poďme ďalej. Hop. Čo som tam dole nastavil niečo. Neviem, čo sa stalo. Akože celkovo sme aj tak zatvorili, že 66 v pluse. Niečo sa tam dialo, neviem čo, ale malo to zatvoriť to niekde, nezatvorilo. Asi som zle niečo nastavil. Asi v tých ja mám nastavené, že 2% v tomto nastavení, tam malo byť 1%, že chceme tak, jak som hovoril stále.
Vidieť, že ono aj takto, aj keď tuto to prepadlo, nakoniec sme skončili v pluse 0,6%, tak poďme to skúsiť ešte raz. To je, jak to malo byť nastavené, že 1% chceme. Takže už sa to rozbehlo. A už to aj ukončilo. To bolo strašne rýchlo. No, dobre, ešte raz teda toto najskôr spomalím. Strašne rýchlo sa to rozbieha, ten graf. Dobre, teraz by to mohlo. Takže poďme ešte raz. Hop. Dobre, stihol som to zastaviť, keď ešte to niečo tam je vidieť. Takže tu je entry, tu je ten stop loss. To je pečko je tu, áno. Ktoré nám ale nedalo, určite nedá, lebo tam to až nešlo, ale spustíme to. Hop, bum. Tuto uzatvorené, skončené. Na tých plus 100, to je 1%. Pášneme to do konca. Tak, dobre, nech vidíme tu report. Plus $100, to je 1%, drawdown 1,35. Proste neprišlo to do TPčka, ale tuto to už dosiahlo to 1%. Takže dá sa s tým hrať ešte, že či chceme 2%, 1,5%, iný stop loss, alebo rozmýšľam, že toto je také najideálnejšie, že netreba od toho chcieť, že z každého obchodu chcem 2%, alebo sa potom po 5 minút bude mať 10%, čo je brutál. Takže tak, poďme teda ďalej. Toto bol ďalší deň. Teraz nastavme ďalší. To bude 27. 94 cena, dobre. OK. 27. to bol tento deň. A tu nám to hlásilo vtedy AI, že long. Hneď long. A 94 long. A stop loss 93. 98 stop loss. 95 stop loss. A target tam bol dosť divoký. No to bolo tuto. Tuto niekde. Tam to išlo stále hore. Toho 27. ale aj dobre, poďme teda to spustiť. Musíme si dátum zmeniť. To piatok, dobre. Takže sa nám to nerozbehlo. To bude trošku dlhšie video, ale tak čo už, keď som chcel robiť. Musí sa nám to dostať do tej pozície, bum, už sa to tam dostalo. Tam bol vstup na tých 94, stop loss tých 95. A 71 typov bol gap. Tak, poďme. Začneme otvárať pozície. Takže, už nám to išlo už tam uzatvoril ten profit. 67 v pluse.
išlo to celkom vysoko, 0,15, hľadám, toto vôbec nešlo, tu len otváralo dolnú pozície, ako stále, že pokračujúce, sem tam nejakú spodnejšiu, 1, 2, 3 návraty. Takže 0,67%, tuto bol to jasný long iba, celý deň to išlo do longu, takže to je 27, teraz 30. To je tento deň. 30. Tam to bolo také zapeklité. Musím sa pozrieť, lebo ja už si to nepamätám. Toľko je z tých vstupov. Jeden tam bol buy, aj teda najskôr bol short a potom buy. Skúsme short 99,40. Hej, to bol, áno, tam bol short najskôr z rána hovorilo. A to, ja som ešte nezmenil. Dobre. 30. 30. Dobre. Takže 30. to bolo tu, že short 99,40. Tam bolo Sleep Fankur High 99,40, hej. By som sa musel aj pozrieť, že to si teraz neprepnem, takže teraz tam 30. Hej. Hej, tam bol reálne až tuto nejaký long delta breaknutá 99,40. Dobre, takže môžeme to spustiť. Stop loss tam je 90, to je na to high. A keďže 3R, tak 270 ETP, že čo to spraví? Čo to spraví? Môžeme to spustiť. Dobre. Dobre, už to zobralo. Tu bolo 99,40, zobralo short, stop loss je až tu, takže bohate nad high a uvidíme, že čo to spraví nakoniec. Dobre. Takže pekne nám to vyšlo. 3R, išlo to až sem. Aj keď sa to potom už otočilo, ale nám to už skončilo, lebo nám to zobralo profit. Nechám to dokonca, nech vidíme. V reporte áno, na 1% sa to zastavilo. Takže celkovo to išlo 225 tikov. My sme mali 270, ale tým pádom, že sme mali 1% nastavené, tak sme zatvorili 1% v pluse. Takže toto je tento. S tým, že ešte tam bol long zároveň. Ešte tam bol long 30. Lebo potom vývere London mal 98,52. Hovoríme si to, to bolo túto výber Ázia Lá.
Počkajte, pozriem si, čo to tam posielalo vtedy. Hej, bolo 30. Potom to výbere a tu ja bol ten New York, sa mi zdá, že toto niekde bolo 98, 52. 98, 52, tu 98, tu asi niekde. Po tejto, jak táto zatvorila s tým výkom, tak tu boli longy. Stop loss sem dole, potolal, to bolo nejakých 150 vyše týkov na stop loss, to tu je, 152 a tým pádom 450 musí byť TP, keď chceme 3R. Takže uvidíme, že 450, a dalo by, aha, po tento deň nedalo, ale uvidíme, že čo to spraví teda. Dajme štart. 31. máme na 30. Dobre, máme nastavené long teraz. Dobre. Stihol som to zastaviť. Zobralo nám long. Tu máme stop loss pod týmto wow. Takže teraz mám nastavil až 90 tikový gap, 4 pozície. Uvidíme, čo to spraví nakoniec. Nám to potom išlo už hore, to vieme samozrejme, ale bum, konec. No, tuto tým pádom, že to išlo stále len hore, bez nejakej korekcie, tak to spraví len plus 0,4% pri minimálnom drawdowne 0,18%, ale je to proste stále 0,4%, predtým bolo 1%, tak za deň 1,4%. Ono sa to zdá, že malá že suma je $42, ale tak rátame percentá, toto je demo 10 000. Ale tak každý deň sa to môže násobiť. Takže to nám zobralo tento long tu. Z veľkého pohybu, akože išlo to len, keď to ide strmou jedným smerom, tak proste je menší ten profit, ako keď to trošku sa aj vracia. Ale proste, to je proste tak, ako musíme to brať ako fakt. Ešte tu máme teraz 31. 31. Tam sme mali short. Pozriem si, čo tam... Áno, short ráno 9.23 je aj primárny short. S tým, že áno, bolo tam hneď, že short, ale reálne ja som to tam mal na tom grafe. Tuto, že 31. toto otvorili a reálne až tu sa zobrazí, tuto najsilnejšia long delta. Tuto bola najsilnejšia long delta. A tu, jak prepadlo pod to, chceli sme hrať short, tak tu prepadlo 100,88, stop loss na to, 100 tikov a TP je 300, lebo 3R ráme. Takže to máme nastavené, 100 tikov stop loss, 300 TP. No. Takže ideme to spustiť. Pozrieme sa, keď nám to tam príde. Hop, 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 hop. Oj, to už raz sa to rozbehlo. Tu nám zobralo ten short 100,88, to je niekde tu. Stop loss bol až tu.
tikov. TP máme 300, ale tak uvidíme. 36 dolárov v pluse, floating 13 dolárov, gapy sú 60, 4, max 4 pozície. Poďme ďalej, bum. Tak, takto by to zavrelo. Ten short s tým, že nám to spravilo, ale ešte to nedobehlo, až teraz 82 dolárov, 0,8% profit, drawdown 0,59%, veľmi malý. Takže to je ďalší deň. A ešte tu máme teraz tohto 1.4. To bolo včera. To si dáme ako posledný. A tam bol najskôr buy. A najskôr bol aj sell, to som dával na tú Áziu, už a to som nebudem dávať. Bereme to ako keby, že od rána, keď máme bias, nejaký ten ranný, ten aj tak išiel len strmhal dole, takže dajme si ten long, čo tam bol, 93,45. A sme mali 1.4. Áno, long scenár, sweep, Frankfurt Law, stop loss 92,30, tam bolo to, čo Lukáša vykoplo, a mňa to nevykoplo, lebo ja som si dal podľa toho. Ten stop loss nižšie na tých, jak to máme tu, že 100 tikov a 93,45 je vstup. To bolo tu 93,45. 100 tikov je pod tým. Akože bolo to tesne, ale vyšlo to. AI dávala, že 92,30 stop loss. 92,30, áno, takže tu. Hrali sme long s targetom 300. Uvidíme, čo to spraví. Nastavíme dátum 1. Dobre. Tu som to celkom dobre. Tu nám zobralo long. Prvý, tu druhý, tu je ten stop loss, ktorý nám tesne minul. A ideme, a tu je target. Bum. A tak to presne aj bolo. Hneď to išlo do profitu. Tu je TP vypnuté a tým pádom to už ďalej neobchodovalo. Lebo sme dosiahli finálny target. Aj keď nebolo ešte 1%. Ale vypne aj vtedy, keď to je finálny target. Takže áno, 0,4% plus, ale drawdown 0,12% iba. Takže to bol ten long. A ešte tam bol jeden short. 95,87. To bolo niekde tu. 95,87. Tu. Po tomto zavretí, ak vybrali toto. Tak si to poďme pozrieť. To bolo tu, ako toto vybrali. New York. Chceli sme hrať shorty. Stop loss 100 tikov. A tam som ja vtedy hral, že nedával som 300, dával som teda po nejaký bod. To bolo 220, ale nebolo to 3R. Môžeme vyskúšať potom, keby to nastavím na tie 3R, že čo to spraví. Dobre, skúsme to takto. Štart. Bum. Prvý, sell. Tu druhý, tu máme stop loss. Ide dole, tu máme to TPčko, takto som to mal reálne nastavené. Niekde. Reálne, ja som to potom vypol skôr, lebo bolo veľa hodín. Ale reálne to sem aj tak prišlo potom už. No tam sa to ešte trochu vrátilo, ja som to tu niekedy vypínal.
pluse peknou a ono to, no, v tom dni to už nestihlo tam prísť, ale nakoniec to aj tak tam prišlo. Takže no, 78, 0,8% plus drawdown iba no, minus 0,29, takže super. Skúsme ešte zo srandy, že keby som tam nechal tých, že 3R, že to je, ale uvidíme, čo to spraví. Dobre, poďme. Nič. Proste koniec. Takisto. 78 a možno keby tu na to nebeží do ďalšieho dňa, ale keby to išlo ďalej, tak to dosiahne to 1% a tým pádom to aj tak zavere. Takže tak. Takže asi toľko zatiaľ. Ak niečo, tak píšte, pýtajte sa. Ak to chce niekto vyskúšať, pošlem. Môžete sa najskôr na DNS s tým hrať a uvidíte, že či to je pre vás alebo nie. Hovorím, dôležité je buď ten smer alebo range mať v takomto range, ako je tu, ako bol včera napríklad, tak tam to spraví pekný profit. Keď, keď vám to neujde potom takto hore, hneď proti smere. Ja som dneska tuto ešte chytil long. Tuto som bral. Takže tak. Dobre. Čaute.